V piatkový letný podvečer 24. augusta zavítali do areálu Holíckeho zámku priaznivci jazzu a poézie. Hudobno-literárne podujatie zorganizovalo mesto Holíč a mestská knižnica v rámci projektu Knižnica pre všetkých. Návštevníkom sa predstavila talentovaná speváčka a skladateľka z Holíča Hana Šebestová. Som dosť nervózna. Je to po dlhom čase koncert všeobecne a nakoľko teda som z Holíča, tak samozrejme, že ten pocit je taký ešte hlbší a je tu veľa známych, veľa ľudí, ktorých som dlho nevidela, tak sa na to aj teším, ale samozrejme, že je tam určitá nervozita. Čím vás zaujal práve jazz? Jazz ma zaujal tými svojimi harmóniami, slobodou svojho prejavu, improvizáciou. Keďže na dnešnom večeri zaznie aj poézia, aký je váš vzťah k poézii? Poéziu, tak moje piesne sú viac menej taká hudobná poézia. Keďže si píšem texty, tak určite mám blízko k poézii, rada čítam, pokiaľ mám čas. A teším sa na nové básne. Kde beriete inšpiráciu pre vašu skladateľskú činnosť? V živote, v každodennom živote. Či už to je v nejakých situáciách, ktoré sú tie príjemnejšie v živote, alebo také tie ťažšie, alebo len sedíte niekde a ste úplne myšlienkami niekde v oblakoch a vtedy tiež môžu prísť nejaké nové nápady. Na čo sa dnes môžu vaši priaznivci tešiť? Tak na niektoré z mojich piesní a taktiež na jazzové štandardy a na vynikajúcich hudobníkov slovenských. Tak dúfam, že si to všetci užijeme spolu. A garden in the rain, close to the little leafy lane, a touch of color neat, skies of gray. Už po krátkej chvíli musel byť však koncert na istý čas prerušený, nakoľko sa spustil silný dážď. O letné osvieženie sa postarali po horúcich tropických dňoch nielen kvapky dažďa, ale napokon i dobrá hudba a poézia. Všetci tí, čo sa nenechali nepriazňou počasia odradiť, si ďalej mohli vypočuť výber z tvorby Jána Raka, Ivana Eduarda Hnáta, Antona Hubku či Miriam Hubkovej. Oči sú plné ťažkej soli. Občas si niekto zavzdychá. Človek tu stojí celkom holý. Všetkým nám ide o symboly. Len pieseň letí do ticha. Každého dačo v srdci bolí. Tváre sa krivia od plaču. Hľadíme nemo na idoly. Na petách máme veľa smoly. Celým programom prítomných sprevádzala hovoreným slovom Silvia Lukovičová. Príjemný kultúrny zážitok si nenechal uísť ani primátor Holíča Zdenko Čambal. Ďalší z kultúrnych večerov na zámku len potvrdil skutočnosť, že v našom meste žije veľa talentovaných ľudí, na ktorých môžeme byť ako správni Holíčania právom hrdí. A čo popriala Hana Šebestová divákom našej televízie? Aby si užili ešte posledné tie letné chvíle, aby si oddychovali predtým, než zase začnú pracovať, poda ktorých hlavne teda učitelia a žiaci, než pôjdu do škôl, aby naberali síly nové ešte a aby si užili posledné slnko, lebo už neviem, dokedy bude.